Soudruh Štěpán Mihály z Partizánského je vedoucím kolektivu zlievačů, vyznamenaného právě v těchto dňoch titulem Brigáda socialistické práce. Brigáda soudruha Mihályho při výrobě obuvnických strojů splnila 5 ročnicu ještě v januári a na počest 15. výročí oslobození zavězala se vyrobit v tomto roku o 60 tón odliatkou navíc. Okrem toho usporia 11 000 korun na nákladoch. Pred slávným výročím aj ostatné kolektívy sa zaviazali rovnomerne plniť a pre export aj prekračovať plán. Dbajú predovšetkým o vysokú kvalitu výrobkov. V dielni soudruha Štefana Petroviča z 850 párov obuvy za zmenu je cez 98% prvej voľby. Nuž, naši i sovětskí spotřebitelia budou s výrobkami z Partizánského jistě plně spokojní.